Ahojte, som Pavel zo spoločnosti Bosch. V dnešnom videu by som vám rád predstavil dve nové uhlové prúsky. Veľké uhlové prúsky GVS 27230J a GVS 27230JR. Prúsky majú úplne nový motor. Motor s novou patentovanou konštrukciou a schopnosťou dobre odolávať preťaženiu. Jednou z konkrétnych zmien je gelový povlak, ktorý chráni spoj medeného drôtu a komutátora, čo zvyšuje životnosť celej sústavy. Dve najsilnejšie uhlové prúsky Bosch s menovitým príkonom 2700 W. Skutočne určené do náročných podmienok ako do kovovýroby i na stavbu. Tak, poďme na to. Sú práce, aplikácie použitia, hovorme tomu ako chceme, kde sa bez veľkej uhlovej prúsky nezaobídeme. Ako napríklad výroba oceľových častí mostnej konštrukcie alebo iný príklad, a to opravy ťažkej techniky. To, čo remeselník od veľkej uhlovej prúsky očakáva, je dostatočný výkon, zodpovedajúca životnosť a predovšetkým isté a bezpečné použitie. Napríklad otočná hlavná rukoveď vo verzii s písmenom R, celý názov GVS 27230JR. Otočná hlavná rukoveď umožňuje bezpečnejšie držanie brúsky nielen pri brúsení, ale hlavne pri rezaní. Pri prípadnom zovretí materiálu je držanie brúsky istejšie, ak je správne pootočená hlavná rukoveď. Teraz sme sa dostali k ďalším bezpečnostným prvkom, ktoré sú spoločné pre obe verzie. Kickback Control okamžite zastaví brúsku pri nečakanom zovretí kotúča. Restart Protection nedovolí spustiť brúsku pri výpadku prúdu. Soft Start je plynulý rozbeh pri 2,7 kW, jednoducho samozrejmosť a Vibration Control zaistí čo najmenšie pôsobenie vibrácií do rúk. Diamantový rezný kotúč Diamond Metal Wheel, kotúč na oceľ, nerezovú oceľ, neželezné kovy, liatinu a vláknité plasty ponúka až 30-násobne dlhšiu životnosť oproti konvenčnému reznému kotúču. Odporúčame tým, ktorí potrebujú rezať veľké množstvo kovomateriálu. Okrem tejto novinky v podobe diamantového kotúča na kov ponúka značka Bosch skvelé kotúče na rýchle delenie a opracovanie kovových ako i nekovových materiálov v super kvalite a tiež za skvelú cenu. Uhlové brúsky Bosch patria už 10 ročia k overenému náradiu a medzi remeselníkmi sú známe ako veľmi spoľahlivé stroje. Bosch je výrobcom a dodávateľom náradia s radom pokrokových inovácií od bezpečnostných prvkov pre užívateľov po ochranné prvky samotného náradia do najťažších podmienok. A to je na dnes všetko a ja vám ďakujem za sledovanie a na budúce opäť s náradím Bosch na našom YouTube kanáli Bosch Profesionálne Slovensko. Ďakujem, ahojte.